možno veľmi ťažný, že som prišiel medzi vás. To tu páči niečo, ktoré ja si. Ja som starý mladženec, mám už 40 rokov, nikde som nebol, bol som akurát v Pruském, som bol. Ilave, som tiež bol sem, tam som tak prebehol. Ale som starý mladinec, peňazí mám toľko, že by som mohol fakticky si užívať svet, ale nemám skúsenosť. Tak som bol za takým kamarátom v Žiline, on robí v Tescu, či ako to povedal? Tescu robí holiča. On je tá holička, patita na úrovni. Všade bol, všetko vedel, jak Matovič na ľudách. A ja mu hovorím, počúvaj ma, Paľo, ty si už všade bol, všetko si videl. Kde by som mal podľa teba ísť na dovolenku do zahraničia? On mi hovorí, počúva ma, Karol, najlepšia dovolenka je v Taliansku. Tam je taká dovolenka, že... ale tam musím najprv postrihať. Tak takto ma postrihal, že v Taliansku ženy letia na takéto vysoké čela. Lebo to u nich evokuje, že ten chlap je potentný. Vidím, že aj tu vás je pár takých. Praví mi, chod do Talianska, tam je pizza jak satelit za pár korún. More také čisté, prekrásne, azurovo. Sú tam šedino prenádherné krasavice. Námestie svätého Petra. Každú nedeľu tam pápež slúži omšu. Chod do Talianska, najlepšia dovolenka je v Taliansku. Tak ja som sa sprostý nechal nahovoriť. 3 dní, 3 noci som pratal do toho Talianska. To nie je, že mikrotinový saček, čo mi tak zle bolo, som mal na rukave. Ja som mal saček do popolnice, čo sa dalo. Tak mi zle bolo. Prišiel som do Talianska, realita jaká? Pizza jak šiška. More špinavé ako kaliavka. Ženy škaredé ako pice. Matinka z Turca je predtým. Na mestie svätého Petra príde Iventúra. Zavrete. Tak naštvatý z tejto slavnej dovolenky sa vrátim domov. Hneď som bežal do toho Teska, do toho holica. Počkaj, ty kujon, však ja si to vrátim. Ten Páľo sa ma pýta, tak čo, Karol? Jako bolo v tom Taliansku na tej dovolenke? Hovorím, perfektne. Pizza, ja koleso na voze. Ženy, krasavice, každá jedna 2 metre mala, bez opatkov, nádherné, ornela, motivovaná, prekrásne. More čisté, more také, že som na 100 metrov videl žralokov, také čisté. Námestie svätého Petra, no to bol Páľo zážitek. 30 000 veriacich. A zrazu ten pápež vypukol z toho okienka, čo mal vonku. Díva sa do toho davu. Ukazuje palcom a hovorí, ty! Ja? Ty! Poď sem, ku mne. Tak ja, šťastlivé, som sa trepal 3 hodiny k tomu pápežovi cez tých 30 000 ľudí. Prišiel som pre neho, poklakol som, prežehnal a on mi položil ruku na hlavu a hovorí mi, a ktorý debil sa takto ostrihal.